Máte záujem o tepelné čerpadlo? Hľadáte alternatívu v oblasti vykurovania vášho domu alebo bytu? Odborníci z firmy Siseb vám s tým veľmi radi pomôžu. Tepelné čerpadlo je perfektné riešenie pre ekologické aj energeticky úsporné vykurovanie a ochladzovanie interiéru. Majitelia oceňujú jednoduchú obsluhu, tichý chod, nenáročnú údržbu a na zahodenie nie je ani rozumná cena tepelných čerpadiel. Ich najväčšou prednosťou je, že vykúria alebo ochladia vnútorný priestor energiou, ktorá je prakticky zadarmo, keďže je získaná z vonkajšieho prostredia. A prečo sa obrátiť práve na nás? Ponúkame kompletnú cenovú kalkuláciu. S nami sa nemusíte báť skrytých poplatkov. Projekt Zelená domácnostiam zabezpečuje možnosť získať finančnú podporu na inštaláciu tepelných čerpadiel, ktoré sú určené na vykurovanie domácnosti. S individuálnym prístupom a odbornou inštaláciou zaručujeme zavedenie tepelného čerpadla do prevádzky bez problémov. Vďaka špičkovým technológiám ponúkame najlepší pomer medzi cenou a účinnosťou tepelného čerpadla. Náš tím je zložený z certifikovaných technikov a taktiež poskytujeme záručný aj pozáručný servis. Naše tepelné čerpadlá šetria náklady a zabezpečujú pohodlný spôsob vykurovania. Máte záujem o tepelné čerpadlo? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac. Sme tu pre vás.